dobry. Na kawiczku. Kawiczka uwarena. Możemy sobie urobić weget. Tak dneska jsem sa po obede išiel prejsť tak na 2-3 hoďky popri Sudomerickém potoku. Začal som si dole do korita potoka, do závetra. Uvaril som si tú kávičku. Odpočinul som si, porelaxoval a môžem sa za chvíľečku vrátiť spátky. Na to, že je február, ešte nie ani polovica februára, tak počasí už je pomaličky také predjarné. Už aj to vtáctvo okolo ožíva, ešte botem. No ale ešte zima asi sa nevzdáva. Počítam, že ešte uderia aj mráze, aj nejaké snehy. No ale zatiaľ tieto, tady už sa sneh u nás roztopil. Korito potoka je plné vody, čo v lete nebýva vôbec. Úplne v tých najväčších horúčavách je to úplne vyschnuté, bez vody. Iba sem tam ostávajú nejaké také menší túňky, kde sa držia nejaké tie rybky. No ale pokiaľ takto bude vody do jara, tak budú aj rybky, budú aj žaby. Budú sa mi deláhnúť. Aj to vodné vtáctvo si dojde na svoje. Takže to je asi tak ode mňa všetko.